Škoda Elroq je veľmi špecifický model. Je úplne nový, no v skutočnosti je to len Enyaq v ďalšej karosárskej verzii. Skrátenej. Veľmi šikovný ťah, ktorý navyše Škoda sprvoti podporila faktom, že ho ako svoj prvý model oddelá do nového dizajnového jazyku Modern Solid, vďaka ktorému zatajila jeho pôvod, pretože laik si ho naozaj s tým Enyaqom nespojil. Toť Tech Deck Face. Úzka čierna maska s elegantne schovanými radarmi uprostred, efektným denným svietením v rohoch a o poschodie nižšie posunuté hlavné svetla. Šikovný ťah zafungoval, pretože Elroq trhá rekordné predaje a neuškodila mu ani skutočnosť, že takúto masku medzičasom získal už aj Enyaq po facelifte. Možno práve naopak. Nie som fanúšik horizontálne rozdelených svetiel, no tu sa mi to páči. Obzvlášť v tejto konfigurácii, obzvlášť vo verzii RS. Priatelia, radosť vás tu opäť mať. Vítajte. Dokonca je to jeden z 800 kusov edície 130, ktorá odkazuje na výročie tejto značky. Jej prakticky plná výbava zahŕňa aj výborné Matrix LED svetla, hoci pozornosť púta skôr denné svietenie vo vrchnom dizajnovom prvku. Ten v kombinácii s efektne členitým nárazníkom predným partiám mimoriadne svedčí. Mimochodom, práve Elroq RS 130 je prvou sériovou Škodovkou s matným lakom, poznávacím znakom limitky sú ale aj čierne kľúčky. Najväčšie kvietkované 20-ky hlásia striktnú aerooptimalizáciu, pointou novinky je však o 16 cm skrátený zadný previs. Enyaqové svetla ostali, kratší Elroq však prišiel o 100 litrov, keďže jeho kufor má tých litrov v úvodzovkách len 470. Navonok pritom vystupuje vyslovene robustným dojmom, no v skutočnosti meria na dĺžku menej ako 4,5 metra. Vo vnútri vám paradoxne už nič nové neukážem, pretože Elroq má úplne identický interiér, dizajn, displeje, dispozícia ako Enyaq, o ktorom je toho už plný internet, takže tie podrobné predstavovačky a ohmatávačky dávam bokom. Vynikajúci head-up display s prvkami rozšírenej reality. 5-palcové budíky s tými najzákladnejšími informáciami, 13-palcový displej s vyladeným softom a žiaľ nevyladeným zrnitým obrazom 360 stupňovej kamery, široká konzola s fyzickými tlačidlami a uboleným kolenom atď. Lenže práve interiér je esom, ktoré Elroq drží v rukáve. Toto je auto nižšej triedy za menej peňazí, avšak s priestorom z vyššej triedy za viac peňazí. Vďaka tomu, že je tu identický rázvor a vlastne po C-čkový stĺpik aj karoséria, tak vzadu je na milimeter presne rovnako veľa, veľmi veľa priestoru ako v Enyaqu. Pre lepšiu ilustráciu v reči spaľovákov, akoby si kúpíš rozmerovo kompaktný Karoq a dostaneš priestorom veľký Kodiaq. Samozrejme, kufor je menší, kratší ako v Enyaqu, ale toho životného priestoru je tu rovnako veľa a práve to je najsilnejšia stránka tohto auta. A ako bonus, RS pridáva plaketku, limetkové prešívanie, príjemné mikrovlákno a tieto parádne sedadla. Palubná doska vyzerá stále veľmi moderne a to Enyaq sa svetu ukázal už v roku 2020. Elroq tak aj v rámci šetrenia nákladov nemal veľmi dôvod na zásadné zmeny, navyše som názoru, že jeho interiér svojou kvalitou spracovania a predovšetkým celkovou pevnosťou prekonáva aj veľký Kodiaq. S jeho príchodom pritom prišiel aj nápis na volante, logo sa tak nachádza už len na diskoch a zároveň došlo k výmene nešťastného lesklého obloženia na stredovom tuneli za matné. To kvitujem.
Vzhľadom k tomu, že Enyaq tu už máme nejaký ten rôčik v všakovakých verziách, faceliftoch a modelových rokoch, tak Elrock ako taký už netreba nejak špeciálne objavovať, skúšať a testovať. Dovolím si tvrdiť, že nie len na papieri, technicky, ale aj v praxi jazdne sú to rovnaké auta. OK, toto je možno o čosi agilnejšie, o pár desiatok kilogramov ľahšie, ale na konci dňa je to fakt to isté. Čo nepovažujem za negatívum. RS je to najlepšie, čo Škodovka aktuálne ponúka. Najväčšia až 84 kWh batéria, využiteľných 79. 185 kW nabíjanie, ktoré som v praxi aj dosiahol, neraz aj prekonal, čiže okno 10 až 80 dávam bežne za 26-27 minút, inými slovami, Elrock sa tým pádom radí medzi to úplne najlepšie v rámci 400V technológií. Dva elektromotory, vpredu 80, vzadu 210, systémovo dokopy 250 kW, 340 koní. Na to, čo to je tu tých koní viac než dosť, viac než treba, veď ostatne je to aj tá historicky najlepšie akcelerujúca Škodovka všetkých čias. Stovka za 5,4. Takto. Je cítiť, že RS má aj jemne inak nakalibrované progresívne riadenie, respektíve jeho posilňovač. Sú tu zároveň aj tuhšie stabilizátory a áno, ten adaptívny podvozok stále ponúka veľmi širokú škálu nastavení, tých 15 polôch, no plošne je ten podvozok softvérovo tak tuhšie naladený, jeho charakteristika. Pokiaľ ide o komfort, absolútne nemám problém ani s tými 21, áno, je to tuhšie, ale stále veľmi akceptovateľné a navyše jazdil som aj Elrock na 20-kách a predsa len mám pocit, že na tých 21-kách je to podvozkovo istejšie, ešte suverénejšie a lepšie viete tých 340 koní vypustiť. Druhá vec je ale spotreba a tu si treba naliať čistého. Najsilnejšia, navyše dvojmotorová verzia na najväčších kolesách prináša svoju daň. V meste ani na okreskách sa neviem dostať pod 16 kWh, na diaľnici je to 23 a viac a môj dlhodobý priemer vrátane natáčania je necelých 20 kWh, čo nie je žiadna hit paráda. Reálny taký bežný dojazd je tak 400-450 km a nie 540-560 papierových. Tu do hry vstupuje aj fakt, a to treba férovo priznať, že ono ten zadný previs je síce zásadne kratší, ale stále je to jednoducho Enyaq, akurát v úvodzovkách bez kufra, čiže je to kus síce kratšieho, no stále veľmi robustného a ťažkého 2,3 tony vážiaceho auta. V každom prípade verzia RS je síce vizuálne veľmi vydarenou ozdôbkou a jazdne veľmi dobre fungujúcou, no toto nie je zrovna voľba rozumu, pretože z toho racionálneho hľadiska nedáva veľký zmysel. Hoci za mňa stále určite väčší než napríklad GT Line-ová EV3. Ono, cieľovku si aj RS nájde, o tom nepochybujem, pretože Enyaq RS je ešte drahší a aj u nás sa veľmi slušne predáva, ibaže Elrock je podľa mňa tutovka skôr v tých základnejších konfiguráciách s menšou batériou a polovičnou cenou, pretože práve v takýchto konfigoch ako celok ponúka niečo za tú cenu, čomu málo čo dokáže konkurovať. Ostatne pár mesiacov na trhu a hlá je to s veľkým prehľadom nielen u nás najpredávanejší elektromobil na trhu, aj v Európe. A popravde nečudujem sa, úprimne možno prekvapím, ale po 265-koňovom Superbe Sportline je práve Elrock, špeciálne RS, za mňa druhá najlepšia aktuálna Škodovka. Takže právom kráľom. To je z mojej strany všetko. Teraz je rád na vás. Píšte vaše postrehy, tipy, triky, dajte lajky, srdiečka, zdieľačky, odbery. Vidíme sa na budúce. Naozaj sa mi to auto páči. A verím tomu, že bude veľmi úspešné. Veď už je. A by the way, ešte tie bubnové brzdy.
To dám na záver v rámci tej čierno-bielej obrazovky. Viem, že to je také špecifikum MEB platformy, ktorým koncern sa vlastne vyhol tomu neduhu elektrických aut, že im hrdzavejú brzdy. Tu je to tým pádom nie úplne témou dňa a pri aute tohto typu je to ešte efektívnejšie riešenie. A poviem to aj v tomto videu, ak niekto v tomto aute unaví brzdy, tak to znamená, že si kúpil auto, aké reálne nepotrebuje, pretože si kúpil auto, ktoré nevyhovuje jeho preferenciám. Áno, je to RS, no nemusíme si hádam hovoriť, že toto športové auto nie je, preto mi to absolútne nevadí, že tam vzadu sú tie bubny, pretože na to bežné používanie to úplne stačí, keďže vo väčšine situáciách to auto brzdí rekuperáciou. Bodka. Takže viem, že bubnové brzdy je taký archaizmus, ale naozaj to tu za mňa nie je absolútne téma.